Čaute ľudia. Oh, hell no, man. What the fuck? Dneska je štvrtok, poďte so mnou na výlet do Dolného Smokovca. Aj sú s kamošmi, tak poďme sa to pozrieť. My dreams, my head, my sex, my bed, and it's my corona with light. Marco, prestaň bol. Tu strihneme. Čaute ľudia, sme vo vlaku, teraz ideme na našu dlhú cestu. Ríško tu je. Čaute. My frown, my kingdom, my crown, my palace and court is mine, and you say my life's mine. Dnešná 10. fit bagetka, šunka, sír a sírové nite. Ideme si to vychutnať. Momentálne sa nachádzame v Poprade. Neviem, čo sa tu deje, je tu strašne veľa ľudí. Veľa ľudí, veľké mesto, ten Poprad, to šialené. Presne tam nejdeme dneska. Mara, poďme ku tým bábkam. K bábkam? A už počkáme tu s chlapcami. Tak, do 20, neviem. Tak, teraz cestujeme do Dolného Smokovca. Jak to dám? Dáš toto a teraz približíš. To Max? Čo tam? To je Max, iba dvakrát pôjde. Čo to je tu Matik? Čaute. Ešte 10 minút celých a budeme tam. Nevieme, čo tam bude, tak tešíme sa na to. Revízia cestovných lístkov, prosíme, doložte svoj doklad, alebo platíte pokutu. Revízor už tu je. Klimatická zmena nastala, keďže dneska sme boli ešte na juhu, tam bolo, že 15 stupňov a tu je, že -3, sneh. Teraz menšia prechádzka v prírode. Už čakáme, ideme naspäť do Popradu, ideme sa najesť. Nej! Poďme sa rýchlo sáhnuť. Poď tu.
Ríško, už papka, obedík. Ideme si dať pack opening. 3 € balík, tak uvidíme, čo tam bude. Valverde. Theo Hernandez. Bellingham. Lang. Leimer. Rodri. Môžete si kúpiť Renault Logan. Free reklama, no ads. Teraz čakáme na vláčik naspäť do Košíc. Fuj, ty kokos. Ideme naspäť do Košíc. Konečne. Iba som sebou sa nahrám, že na nič. Ten doma pozná, tak vie aký som. Ja to nepotopím ako Titanic, pretože mám aký som. Neriešim intrigy, ubiť. Chlapec je drama queen a k tomu žarli. Ja nemám komplex, cítim sa ok, preto mám úplne aké si farby. Ja nemám komplex, cítim sa ok, preto mám úplne aký máš auto. Horúce bars, no papula frozen. Vy dve sa podobáte ako Olsen. Cash in, love zarobím a potom zreším. Aj tak som zo všetkých najlepší syn. Všetci vedia, že som real deal. Rest in peace, Oliver Freak. Mal som mať viacej času, bro. Vždy spomeniem si iba big moves. Ja inštitút, New York mindset, mením sny priamo na realitu. Shimmy, yo, hit the news, každé dievča vie, kto som. Ty to robíš preklad a ja za závatu. Iba som sebou sa nahrám, že na nič. Ten doma pozná, tak vie aký som. Ja to nepotopím ako Titanic, pretože mám taký som, neriešim. Už sme v Košiciach, sladký domov juh, sme tu. Bude to hnusné podmienky meteorologické, o 10 stupňov plus, to je paráda. Ako bolo? Mne sa páčilo, ale podľa mňa mohlo byť aj lepšie. Ako sa ti páčilo? Čo je? Nie. Marcel.